tú paprčiku čo. Či... Ba na chvíľu tam príde ešte aj. Ešte sa zmeníš si domov, aby si ešte aj prevoz tam. Ty si tam ešte ostal? Páte mu to. Ty si šiel, či na nás vešlo? Páte sa. To je vyšiel aj robí. Co? Ty sa robí. Ty sa postavil to a hľadal si všetky poháre poručí. A bolo si ho chytil. A to vás zobrali. A to ja neviem. To dobre, keď neviem. Včera bol druhý tam. Ja som si odpriteľ, lebo som šiel za zúva, zrazu počul hremot. Včera prišiel Lacika. Počal pozrieť a porozvíjane poháre a tam sa s nimi volať. Včera Lacika bol zase. Zadol si k nám, kde bol trikrát po stole. Daj gól! A čo do môj? Ej, šiel do mesta. Tak, tak. Ja moc nenastal, keď som tam byť. Ale neviem. Môžu sa to voliť? Áno. Potom vás vyhodívali. Ano.
Poď! Damiano! Poď tuto, Mišo! A dobre, máme. Poďme, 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 kde to máš? Tomáša! Janu, poď! Tu, Tomášovi! Ešte! Ložeš, Janči! Ďal hraj! Dobre! Dovej, do auto, v tom sa pýtaj. Zadu, chalani, zadu! Tomáš ti tu bežal. Nabehni, nabehni, Peťo, nabehni si do čary. Pojdem ja. Oja! Ešte! Peťo, poď! Poď! Ide. Čo robíš? Čo robíš? Kričím ti sám! Tomáš, sám poď.
Dobre, Saňa, to je ho. Kurvu posuň! Sama nie to dbanie. Dobre! Dobre! Dobre!
robiť mu na lavu. Aj, aj. Vyhra, Boris a ja dvaja. Po výplate. Peťka šla do hry. Peťka šla do hry. Je Peťka, Peťku, oprav si. No nie, Miro to tam zabudol jednotku zmazať. Protiútok. To mám najradšej. Poď, Mišo, poď! Je, on kopol. Poskočil. Udaj, udaj! Ten Robo nič. Oj, piči, dámo. Už vyťaľ tú kartu za piči. Zilo sa ťa pýtal. Timo, počuj. Janko, ešte ostaň. No môžeš? Hej, tam 14. Dobre, jednotku. Čiarky hore, dole. Vodorovné daj preč. Vodorovné. Horné, dolné daj preč. Tak, a jednu žiľko skôr. No. Poďte do toho! Teraz prestriedaj, nie? Jano, ideš? No, to je vec, striedaj, kým je polopný. Súdi! Súdi! Hej! Ty mu to pripomenú, vieš? Čo, aj? No, te čo nedal. A naprav tú čiarku tam. A otoč mu, otoč mu. Tam je, tam je. Hore. Ďaleko od teba. Daj, Rani.
Pavli všetko. Poď, poď, poď! Poď, poď, poď! Karta, karta, sledi toto karta. To ti dáve, to je buď... To je žltá, ty. Musia hru otvoriť, to vie, či otvoria, vieš, to je to. Kde ti neujmu také, čo idú pekné a vedlá, tak musí ísť bodkočiarkovaná vojsť, nie? Sa točíš do hráča. Robo! Robo, vyhraj to, Tomáš tam išiel. Offside. Offside.
Ty ako brdo. On sa pozrie do kamery. Tak, rozumom. Poďa tu, poď! Poď, neboj, tu poď! Chybaj! Poďte! Jedaj! Jedaj! Ale že by si dal s Martinom, to nie. Martinu tam ide pekne. Daj mi šo! Poď za ním! Poď. Ja no rád. Ty si nevieš. A čo tu robíš? Poraz. Poď. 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 Dobre, nevajte sa to! Hrajú, poď! A my z tribúny zase nemôžeme všetko ukočiť. A ty si mňa živou z tribúny, ja nechcem kričať. Kde ty? To keď pozerám, tak to sa nedá pozerať. Aj voči by som využil. Nám je, ale kde? Poď sa pozrieť! Tu to je úplne aha vzadu hrať. To je volosať. Tento log má. Veľa si do čortu. Doberú do krámičko, sem! A kde to vidíš? Koho vidíš? Pusti! Koho vidíš? Poď, Peťo, poď! Peťo, do toho vybehne, dobre! Piško, pohoda! Pozemi tie lopty. Ty nemáš komu všetky. Ja môžem tu, lebo u nás má zjebu, že nechcem kričať. Koho pribiť? No počkaj, ja prezident je tu, Boha. Poď! Poskočím mu. Stavajte sa! Poď, hrajú, poď! Hraj! Poď, Peťo! Hej! Prozo, hradia, jedna, jedna. Dobre, Tomáš, poď! Poď zápas. Nie? Holí na kepi. Daj, daj! Poď, Mišo, poď! Sprintuj! Dobre, Dominik! Poďme prišli, poď teraz. Keď si sa rozbehol, Peťo. Ani sa... A
Ale nikt nie mógł ukryć, bo ja tam biegł, a to oprawiło. Ruka! Pozadu 2 metry! Głosią ci znowu, lebo łazi nie wycofi. Czesia tam czarła. Nie, ten mój! Ja nie będę z tobą. Teraz na ja się ci nie strzechu otarzę tu równo. Co masz na szuszowie? O to co o to? Ej, tam jest, bundy żółte, nie? Nie, tak tam chciałem mać czapkę. Kamerad, czapkę czerwoną. Ale tam jest strzechu w latowym utrzymaniu. Fał! Timo, Filip, góla! Včera vám tam nepadlo, tak sice Filipovi padlo na to. Čo to dal pekný gol. Dobre, Poskočil ho. Ominaj ho. Keby bol ominal tam, ale nie je skoro. Ne, brankárovi mám miať, Filip. Mám tým Harry Kriče. Troška podržať. Poď mi skoľ na čeru, poď na čeru. Čo robíte? Kvalitu na to hore! Treba pritlačiť mu. Jo, Filip zašíval tam. Hádže, chytro hráč. Joj. A bol som vyšiňovej, vyšiňovanečka minus. Boliko. Ale však boli slabí. Čo Timo, takúto loptu mu dá? Ako psovi. Buď ju trafí, alebo netrafí. Daj toto do čary mu. Hraj mu. Tuto je peťka voľná sám. Oji. Tuto peťky voľná sám, bože. Na čo to dával? Filip, nešal. Čo šalieš? Zapoj sa, Mišo. Poď sa, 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 poď s
Ešte raz. Dobrá ruka. Tam treba vbiehať. Leží sa púha! Čo to je za prihrávka? To tie tredie, čo? Ove, ove, nečine! Kde to držať? Stavaj sa! A ty sa ja... alebo s týmom, keby hral teraz na 16. Akú a tam išli dobre. Nevadí Tomáš, raj. Na čo mu tu dvíhaš? Potam, potam. Mišo, nechoď tak vysoko. Oj, ono, Mišo, to sa mi páči. Narazí. Poď si poď pomôžu. Čo je to za výhoda? Dobre, Michal. Poďme zelený, poďme góly dať. Otočím ho! Nejme mu na krídlo! Nebojte, dopredu, čo hrá, nie? Zasadu na hrá! Čiš, čo má? Čo má? Čo má? Čo má? Peťo, venímaj hore! Ja som išiel, tu išiel! Zvykli! Zna brankára, myšlienka dobrá, skutek útek. Dobre to myslel, ale to spravil, no. Utej neho! Aj očiara! Gor, gora! Žima, skýma. Iba, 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 piče sa dalo! Iba! Robo, ve to prihrať! Robo! Točari! Mišo, točari! Tomáš! Vymej! Prenahaňajú konecku! Nechaj, my sa nemusíme tlačiť! Dobre. A ja vypíjem na zálohu. Michal! Dobre, daj, ja pôjdem na prvú zbieram. Nestať, poď! Noji. Dobre, pán Hybaj. Vedia, viem. Čo, Peťo? Treba zasilovku na to. Prídu prážu,
Hrubku už se nechce běhat. Hráčo, Jakub, na těsno! Oba! A von pojď! To píska. Ale buď, to je v středě, je píska. Nebudu náspět radšej. Pečo, čo je? Ty pojď na kraj zálu, jí tam na nohu, je? A je pojď na presto pěra. Pojď, pěni. Vyča, jedne ještě do kůta, ještě do jedna hra. Ještě tam, kde je najednější. Ale píš tady dole, a ty pojď na kraj, kraj zálu. Pojď, Daňo, ještě pojď! Pojď! Volně tam může. Dobré, tlač! No, teraz kartu už nedáš, tak neviem kedy. Nebol faulty. Dáva, že nebol faulty. Poď si to pozrieť. A čo to bolo? Veď ho prešiel, až potom šiel noho po ňom. Ja po tebe prejdem tak po nohách. Čo povieš? Že to bol katastrofálny. I mám najradšej takýchto oný. Červená. Ale piču. Červenú. No lebo ho papuluje. Vyrobíte, ne piču, kokočiny. Provokuješ a teraz koľko ty vytáraš? Uval provokoval sa Deviatko do čiatku. Vylúčil ho, nie? Deviatko a vás oplú. Ako mohol vlášť vylúčiť Deviatko, keď bol striedaný 55 minúte? Ale preto, vás do oplú, čo si kričal opačne. Hej, opačne. Hodne tára, keď sa nerozumie do toho. Ja sa moc rozumiem dobre do toho. Točná nervozita, neviem, či tam ide divákom oče zase, kurva. Mám najradšej. Dajú protest, tak ani slovo nepoviete. Na čo mi to tu je? Čiže som mal kameru úplne inde otočenú. Ale nerozumiem, čo sa tam odiel? Čo tam bolo? Ja neviem, čo tam bolo. Vylúčili mráča, neviem čo potom. Pískaj koniec, lebo sa ešte pobijú naozaj. Súdi, striedame! Peťo! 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 Peťko! Peťo! Peťko Zachár! Takovou kopte. Keby dali 5 gólov, môžu sa vrátiť. Myslím, že niekto dá akovou kopu. Máme, daj sa ňam, hej! A čo keď ide ako zo šváb po vrecku? Vrecku zo šváb. Hajme, hajme zelený! Poď, predržuj! Ešte! Poďme, slovanisti! Poď hore! Poď! Dobre, máme, máme! Poď, poď, poď! Poď, poď! Poď, poď! Poď, poď! Poď, máme! Kľud! Dole ibaj. Ibaj do kalamín, jeb sa na čo. Si tega zabijú riadne. Dobre, vonu! Dobra, poď hore! Sa tomu vyjadí, ty ho ti toho umlá, radšej. Prejsť!
Poď ako napadajte raz ešte. Útoč! Máme zelené! Máme! Máme! Až mám nie počare. Všetko naopak! Všetko naopak! Jasko, my teraz útoč, teraz treba útočiť. Ako naopak? Minus sa pozrela tam vúlu. Čare, počiaľ! Koniec! Čo tam je za vtáje na vtáku? Chlapci, vidíme ešte čo útočiť. Máme tu páča, tam! Sam je na útočiť! Tam si! Petič, kusí dávať. Rezo! Gola za ja, nie. Keď ho drží, sudí, pískaj! Sudí, behaj. Vidíš? Nie, ešte nie koniec. Ešte bitka bude, posledné. Čaute. Čaute. A mňa neberieš? Tak idem. Ja len ešte nie koniec. Bude pískať. A vyjdeme hore, aká bude koniec Igora. Čau. A ty si rýchly. Braňo, máte loptu, rajte! Vediate ovi, ma chceš.